Bože, vtáky. Buďte ticho, akože je noc. No, zasvietené si všetky svetlá. Krvavá Mary. Duchovia a iné záhady. Part 5. Čaute, vítam vás pri ďalšom videu a teraz to budú opäť duchovia a iné záhady. Bloody Mary alebo Krvavá Mary je téma, ktorej sa budeme dnes venovať. Predpokladám, že túto tému a tohto ducha, čarodenicu, whatever poznáte, ale povieme si niečo viac o rôznych verziách príbehu o nej a rovnako o tom, ako ju vyvolať a možno si dáme aj nejaký ten príbeh, takže poďme na to. Kto to bola teda tá Krvavá Mary? Niektorí tvrdia, že to bola čarodenica a iní tvrdia, že to bola len nejaká nešťastná žena a následne sa z nej stal duch. Pripisuje sa mnohým panovničkám, že práve oni boli Krvavou Mary a to vďaka tomu, že boli veľmi kruté a teda mnohokrát nechali aj ľudí zomrieť a veľa krvi preliali. Ja sa osobne prikláňam viac k tomu, že to bola iba žena, z ktorej sa neskôr stal duch. Ale príbeh, ktorý poznám ja, vám poviem až neskôr. Existuje až 50 rôznych verzií o tom, kto teda Krvavá Mary bola. A okrem toho existuje aj množstvo mien, pod ktorými Mary ľudia poznajú. Ako Hail Mary, Mary Worth, alebo ako Satanovú dcéru, manželku, či dokonca sestru. Ale najprekvapivejšie je asi to, že dokonca ju stotožňujú aj s Pannou Máriou. Myslím, že je čas povedať vám tú moju verziu príbehu, ktorú poznám teda ja. V nej je Mary malé dievčatko, ktoré zomrie. Myslím, že to bolo fakt, že dávno a vtedy si tí rodičia mysleli, že by ešte mohla ožiť, možno zomrela na nejakú chorobu, toto si fakt istá nie som. Keďže si mysleli, že by mohla ožiť, tak jej malým špagátom pripevnili o ruku zvonček. Oni ju pochovali u seba na záhrade a údajne pokiaľ by sa Mary prebrala, tak by mala zvoniť tým zvončekom. Na tento zvonček zvonil, ale oni si to ako nevšimli proste rodičia. No a Mary sa snažila potom dostať z tej rakvy sama a škrabala na ňu a vlastne z toho je to, že Krvavá Mary, pretože si úplne zodrala tie nechty až do krvi. No a následne tam umrela a mala strašiť ľudí, ktorí ju vyvolajú. Preto si povieme, ako ju vyvolať môžete a môžete to skúsiť, ale nedoporučujem vám to. Keďže existuje množstvo verzií samotného príbehu, existuje aj množstvo verzií samotného vyvolávania. Od takého, kde stojíte iba pred zrkadlom, po také, kde ste s viacerými ľuďmi na zemi medzi sviečkami. Pokiaľ používate tie sviečky, pripisuje sa to už skôr čarodenickému obradu. Takže to je skôr tá verzia, keď veríte tomu, že Mary bola čarodenica. Pokiaľ veríte tomu, že je duch, tak ju môžete vyvolať napríklad tak, že sa postavíte o polnoci pred zrkadlo a 3-krát poviete Krvavá Mary. V ďalšej verzii poviete jej meno 12-krát a otočíte sa. Potom sú aj také vychytávky, ako že celé zrkadlo musí byť mokré, alebo na ňom musí byť troška vody, v ruke musíte držať nožík a sviečku a rôzne takéto psychoverzie. Ja osobne som to ešte nikdy neskúšala a nejak sa do toho ani nehrniem, pretože mi to príde mega creepy, aj keby sa nikto nezjavil, stáť o polnoci pred zrkadlom s nožom v ruke a sviečkou v ruke. Bože, veď by ma ešte pristihli rodičia a poslali ma do nejakého bláznica. No každopádne po vyvolávaní môžu nastať dve situácie. Nik sa nezjaví a vy si idete ľahnúť a dúfate, že ste naozaj nič nevyvolali a že ste tam nečakali príliš krátko a že ten prízrak nie je vo vašom dome. To je asi tá lepšia verzia stále, lebo sa môže stať, že ste naozaj niečo vyvolali. A tam sa to opäť rozvetvuje na dve veci, ktoré vám tento prízrak môže urobiť, respektíve možno aj tri. Buď vám vyškriabe oči a totálne znetvorí vašu tvár, to je prvá verzia, alebo vás uväzní na druhú stranu zrkadla. Ty budete pravdepodobne tiež musieť znášať aj prítomnosti, že to nie je práve najlepšie, čo sa vám môže stať. A myslím si, že možno aj tretia verzia, to je taká z mojej hlavy, nič vám neurobí, len samotná skutočnosť, že vy sa dívate do zrkadla a vidíte v ňom niečo, čo by reálne za vami byť nemalo, aby sa tam ani neotáčate radšej, no proste samotná jej prítomnosť je podľa mňa samo o sebe dosť strašidelné. A ako sa dívam na tento svoj foťák, ktorý je vlastne zrkadlovka a ja sa v ňom vidím, tak je to celkom creepy tiež. Ešte som zabudla povedať, že keď tento prízrak prichádza, tak pravdepodobne s ním príde aj Vánok, taký chladný, hnusný fuj a zrkadlo sa zahmlie. No a potom už prichádza aj samotný prízrak. Keď tak nad tým rozmýšľam, tak som nikdy nečítala o tom, ako ju odvolať. Môj kamarát mi hovoril,
že sa mu takmer podarilo vyvolať, pretože vtedy sme verili na tú verziu, že 12 krát povedať jej meno a na polnoc presne musíte povedať to 12, ale on to nejako o pol minúty nestihol a povedal, že sa mu zablísla v okne, tiež creepy. A množstvo takýchto namotáviek. Ja neviem, či sa im to naozaj stalo, pretože ja som bola namotateľná veľmi v tom veku, takže ja som tomu verila. Ale či sa to naozaj stalo, to pak neviem. Ale pokiaľ chcete racionálne vysvetliť to, že niektorí ľudia tvrdia, že nejakú krvavú Mary videli, tak sa to stále dá. Jedna psychologička tvrdí, že to je nejako takto. Keďže pred zrkadlom stojíte po tme a v rukách držíte pravdepodobne len sviečku, máte veľmi málo svetla v danej izbe. Do toho sa pridá adrenalín z toho, že ste namotaní, že wow, ide vyvolávať nejakého ducha a vaša hlava to celé ako v tom slabom svetle môže interpretovať tak, že vy niekoho v tom zrkadle vidíte akože kvázi dvakrát, ale je to len vaša hlava posunutá o nejaký akože kúsok. V tom, že to vnímate dvakrát, že vy a vy ešte raz, ale celé je to strašne akože zamotané, ale je to nejaké racionálne vysvetlenie pre tých z vás, ktorí teda neveria. Samotný príbeh vám teda čítať nejdem, má 50 verzií, takže to by sme tu boli veľmi dlho. Ja som vám povedala ten, čo som poznala ja. Existuje aj množstvo filmov, jeden sa volá myslím priamo, že Bloody Mary a môžete si to pozrieť prípadne, alebo pozrieť sa ešte na nete, či nenájdete niečo zaujímavé. Ja som čerpala z českých a slovenských stránok, pretože som bola lenivá prekladať. Ak sa vám toto video a celkovo táto séria páči, tak určite dajte like a podporte ju tým. A do komentára napíšte, o čom by mal byť ďalší, teraz už 6. diel Duchovia a iné záhady, pretože ja budem veľmi rada točiť to, čo chcete vy a nech je to WTF. Ja sa veľmi bojím. Tam úplne zrkadlo, ja sa tam úplne nepozriem. Som vedela, že to nemám točiť.